auguste roku 2016 zaskočil obyvateľov Bánovej zvuk motorových píl a padajúcich stromov. O vierube hory pod kopcom Stožka, až na pár ľudí, nikto nevedel. Ostali šokovaní. Thank you.
Keď nešťastná obyvateľka Bánovej zistila, že im za oknami rúbu horu, nevedela, čo si počať. Začala som chodiť po susedoch. Bola to vraj iniciatíva niektorých, čo bývajú pod horou, ale tí žiadali vyrúbať iba niektoré stromy, aby im nespadli na pozemky. Tu sa vo výrube pokračuje vo veľkom. Krásna zdravá hora, musela som si dať tabletku na upokojenie, opisovala zúfalo.
Zaskočení ostali aj poslanci. V sobotu mi zavolal poslanec František Kosa. Príď, niečo sa deje, volajú mi ľudia, nad Bánovou pod kopcom stožka pília stromy.
Ľudia už aj volali mestskú políciu, ktorá prišla. Všetko je ale zákonné. Urbariát má všetky povolenia, s iniciatívou prišli majitelia domov tesne pod svahom. Spísali petíciu, pretože sa boja, aby im raz spadnuté stromy nezavalili strechy. Poisťovňa im povedala, že im škodu neuhradí a budú ju musieť pýtať od majiteľa lesa.